Pascalov zákon. Pascalov zákon súvisí s tlakom. Predstavme si situáciu, že po piesku sa pohybujú dva tvory. Jeden z nich je slon a druhý z nich je myš. Otázka znie, ktorý z týchto spraví hĺbšiu stopu do toho piesku, keď po ňom prejde. Je asi logické, že na slona pôsobí oveľa väčšia sila, v tomto prípade ťažová sila ako nejakú myšku. Čiže slon je neporovnateľne ťažší a preto je priťahovaný oveľa väčšou silou. Avšak to, či spraví do piesku hĺbšiu stopu on alebo myška, nebude závisieť len od sily. Súvisí to s tým, kto z nich viac tlačí na ten piesok. No a to je ovplyvnené nielen silou, ale aj tým, na akej ploche pôsobí tá sila. Čiže slon má nejakú plochu svojich nôh a myška má tiež nejakú plochu svojich nôh, ktorá je určite menšia ako plocha nôh slona. Takže čo s týmto? Tlak teda súvisí aj so silou. Čím väčšia sila, tým väčší tlak, ale nepriamo úmerne súvisí s plochou, na ktorej táto sila pôsobí. Čiže týmto spôsobom je zadefinovaný tlak. Základnou jednotkou tlaku je Pascal, čo je vlastne to isté ako 1 Newton na 1 meter štvorcový. To, že je to tak, že tam, kde potrebujeme vytvoriť väčší tlak prostredníctvom tej istej sily, je potrebné, aby sme zmenšili plochu. To poznáme z bežnej skúsenosti, keď chceme napríklad zatlcť klinec, tak asi keby sme ho tlkli po hlavičke, tak nám vojde do toho dreva ľahko, čo je spôsobené tým, že ten jeho koniec je ostrý. Ostrý koniec a sila pôsobí na veľmi malú plôžku. Čiže keď máme malú plôžku, tlak sa zvýši. Naopak, keby sme ho otočili tou hlavičkou, obrátiť a budeme po ňom tlcť takto, tak ho asi do žiadneho dreva alebo steny nezatlčieme. Rovnako tak dva orechy, keď si zoberete orech a skúsite ho rozdrviť v ruke, teda toto je škrupina, tak asi sa vám to nepodarí. Keď si ale zoberete dva orechy a stlačíte ich o seba, tak je už pravdepodobnejšie, že sa vám ich podarí rozdrviť. Nie, že by ste tak zosilnili, ale je to tým, že ste zvýšili tlak. Totižto tie orechy sa pravdepodobne stretajú len na nejakej veľmi malej plôche, tým, že tá škrupina je členitá. A tým, že máte malú plochu, zväčšili ste tlak. Naopak zase máme oblasti, kde potrebujeme tlak zmenšiť, ako napríklad keď sa potrebujete presúvať po snehu a nechcete sa tak zabárať, tak potrebujete zväčšiť túto plochu, no a tým pádom ten výsledný tlak sa zníži. Pascalov zákon, ako som spomenul, súvisí práve s tlakom a súvisí s kvapalinami. Hovorí o tom, že keď uzavriete kvapalinu do nejakej nádoby, čiže povedzme toto je nádoba, alebo takto to dám, že je taká nejaká valcová a tuto je piest. No, ten obrázok sa veľmi nevydaril, tak ešte raz máme piest, ktorý uzatvára nám nejakým spôsobom kvapalinu, čiže tuto je kvapalina pod tým piestom. Nie je plyn, pretože plyn je stlačiteľný. Kvapalina, ak zoberieme model ideálnej kvapaliny, je neslačiteľná. No a teraz, ak my predsa len zatlačíme na ten piest, čiže budeme pôsobiť silou a bude sa to odohrávať na nejakej ploche, zase tá sila pôsobí na ploche, no tak vytvárame v tej kvapaline tlak. Pascalov zákon hovorí, že pokiaľ máme kvapalinu v uzavretej nádobe a pôsobíme nejakou vonkajšou silou, tak pokiaľ nie sú prítomné žiadne iné sily, vznikne vo všetkých miestach tej kvapaliny rovnako veľký tlak.
Čiže je jedno, či sa nachádzame v blízkosti toho piestu alebo sme niekde pri dne, všade bude tlak rovnaký. No a toto má veľké využitie napríklad v hydraulických zariadeniach, čiže napíšem hydraulika, kde môžeme prostredníctvom malej sily vytvoriť veľkú silu, alebo pôsobenie veľkej sily zase pretransformovať na malú silu. Princíp je asi taký, že máme zariadenie, ktoré má dve časti. Jednu, kde je piest s menším obsahom plochy, ja ho označím ako S1, a druhú časť, kde je piest, čiže nejaká pohyblivá časť, s väčším obsahom plochy, S2. Medzi tieto piesty umiestnime nejakú kvapalinu, nejakú vodu alebo nejaký olej. Teraz podľa Pascalovho zákona, ak zatlačím na prvý piest a budem pôsobiť silou na tú kvapalinu, tak všade v tej kvapaline, všade mi vznikne rovnako veľký tlak. Aj ďalej od tej sily bude rovnako veľký tlak, ako priamo tam, kde tá sila pôsobí. V kvapaline vznikne rovnako veľký tlak. Čo to ale znamená? Znamená to, že na jednej strane mi vzniká tlak F1/S1, no a ten musí byť taký istý ako tlak na tej druhej strane. Na druhej strane už mám ale oveľa väčšiu plochu, S2, napíšem to aj väčším. To znamená, ak zväčšíme menovateľa a výsledok je ten istý, tak musíme zväčšiť aj čitateľa. Väčšia sila lomeno väčšia plocha môže byť to isté ako menšia sila lomeno menšia plocha. Z toho vyplýva, že na druhej strane dostávame silu, ktorá je ale toľkokrát väčšia oproti tej pôvodnej sile, koľkokrát väčší je obsah plochy toho piestu. Druhá vec, ktorá súvisí s tlakom, je, že každý, kto sa ponáral do nejakej kvapaliny, tak vie, že keď sa ponorí, bude naň pôsobiť nejaký tlak. Bude to cítiť po svojich ušiach, na svojich bubienkoch, že je tam nejaký vyšší tlak. Tento tlak, ktorý je v určitej hĺbke kvapaliny, voláme hydrostatický tlak. Hydrostatický tlak. A hydrostatický tlak vzniká v dôsledku pôsobenia gravitačnej síly. Predstavme si tri nádoby. Jednu takúto, jednu takúto, jednu takúto a jednu takúto. A do týchto nádob nalejeme do rovnakej výšky nejakú kvapalinu. Čiže výška bude rovnaká. Bude to tá istá kvapalina, čiže hustota bude rovnaká. Otázka je, že ak tu bude plávať nejaká rybička v jednom akváriu, v druhom, v treťom a vo štvrtom, v tej istej hĺbke, tak na ktorú z nich bude pôsobiť najväčší tlak? Odpoveď je, že ten tlak bude rovnaký na všetky tie 4 rybičky. A teraz prečo? Tlak je sila, ktorá pôsobí na určitú plochu. Tlak, ktorý vzniká pod hladinou, je spôsobený tým, že ten vodný stĺpec, ktorý je nad nami, je priťahovaný ťažovou silou. Čiže v tomto prípade to bude ťažová sila. A ťažová sila sa počíta M krát G. No, hmotnosť tej vody nepoznáme, ale poznáme jej hustotu, čiže hmotnosť môžeme vypočítať pomocou vzťahu ρ krát V krát G. No a už nám ostáva len objem tej vody, ktorý je nad tou rybičkou. Ten predpokladám, že bude pre všetkých taký istý, ale objem môžeme počítať ako podstava, obsah podstavy krát výška, čo je v tomto prípade tá hĺbka, v ktorej sa tá rybička nachádza. Vidíme, že plocha nám vypadne a to, čo nám ostalo, je H krát ρ krát G. Tento súčin voláme hydrostatický tlak, závisí od hĺbky, od hustoty kvapaliny a od ťažového zrýchlenia.